zrodil, čo som sa pištoli nanosil. Toto vie, kto to vie, toto je, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrázal jedni, čo naspieval do prove, čo naspieval do prove. Čo som sa s frajerkou rozchádzal, čo zlatých dukátov nastrácal. Toto vie, kto to vie, toto je, kto povie. Čo som sa po mestí naslýchal, čo tu hej malinky napíjal, čo naspieval do prove, čo naspieval do prove. Večer. Vítajte v milém Slovensko. To vyzerá, že sme začali zlomeným srdcom dnes. Marcel, dvihni paličku nad hlavu. Ukáž? Tak možno nie srdcom, ale minimálne zlomenou paličkou. Aké tematické inak. Vážne? Fakt. A čo budeme? No dnes sa budeme krútiť do značnej miery okolo žien. Okolo čo? Žien? Okolo dám, dievčat, žien. A zlomená palička ti to ako evokuje pre mňa? Akože zlomené srdce, dobre, je to taká tak vzdialená paralela, lebo žena ti dokáže zlomiť srdce. Vidíš, za normálne okolnosti. Nič nechcem, akože, ale normálne taká tá emancipovaná žena sa vo mne teraz... Ja napríklad, predstav si, vo mne to vzbudzujú muži, zaujímavé, nie? Áno, vidíš? To je samozrejme pochopiteľné. A vo mne, vo mne sa emancipované dieťa ozvalo teraz. Len práve riešime tú situáciu, že ten Medzinárodný deň mužov nie je natoľko populárny ako Medzinárodný deň žien, ktorý je dnes. A tak je to jedno z vás, čo dnes? Áno, práve dnes. Aha. To je presne dnes. A ja som vám, dámy, nič nepriniesol. Chyba. To je aké prekvapivé. No. Že si zabudol. Úplne som na to zabudol. Chyba si priniesol. Medzinárodný deň žien? Áno. Predstav si. Boli také diskusie, do ktorých sa zapájali muži, že prečo vlastne muži tiež nemajú medzinárodný deň. Majú. A v rámci tej diskusie inak prvá odpoveď bola taká, že pretože oni majú ten zvyšok dní. Hej. Ale pravda je aj taká, áno, úprimne, že máme aj my taký. Je to 19. november inak, len je to oveľa menej populárne, hej. Mm-hmm. Tako, nemyslím si, že sa muži aj sami tvária, že dnes je môj deň 19. novembra, čo? MDM. Majko? MDM. Nič také. Nevieš o ničom takom. Ja to len odzoslovujem MDM. Mm-hmm. Pondelok MDM, útorok MDM, streda MDM. Nie, no tak ono, niektoré veci sú prirodzené, niektoré sú umelé, hej. No to sú povedzme národné. A je tak... prirodzené, aby ženy zarábali menej, ale mali svoj deň. Áno. Je to... To také ospravedlnenie, no. Áno, je to... Akože Danko zarába viacej ako ty na tomto projekte? To zase nie, Sú ženy, ktoré to majú naopak potom. A sú ženy, ktoré mnohé veci nevedia. Sú ženy, ktoré si uštrikujú brnenie. Ale to som chcel povedať, že dnes vyzeráš výborne naozaj. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi ti to pristane. Je to slovenská tvorba. Pokojne aj prezrať autora. Je to slovenská tvorba a dáma evidentne videla všetkých votrelcov a jedna špech podľa mňa. Áno. A tvoj tvorca chodil na golf s dôchodcami. Áno. Už to není, už mám iné. Už máš iné, ale rovnako. A stále je to rovnako zle. Ale som rád, že nálada je tu taká primeraná. Vítam mojich kapitánov. Adolvincov. Dana Dangla. Dovolte privítať aj výnimočnú kapelu, už s druhou paličkou. Milujem Slovensko band dnes večer s Katkou Ševlíkovou a Martinom Mariom. Milujem Slovensko. Minulý týždeň sme sa dozvedeli, že trendy v repe smerujú od tých hrubých hlasov, teraz bracho, do tých vyšších. Mm-hmm. Tak som zvedavý, čo sa dozvieme tento týždeň. Akože čo sa, aké sú trendy v herectve? No, či to tiež podlieha nejakým trendom? Trendy? Mám sa ísť pýtať? No poď. Idem. Ale Majko pije, neviem, ako dlho bude piť. Majko pije strašne dlho a veľa, takže... sa, ozval sa kolega z Astorky. A oproti ma kamaráta. Ale ja nepijem. Ja už tiež nie. Mám sa ťa opýtať, aké sú trendy v herectve.
Keby som ja toto vedel. Sa snažím už tento rok neotravovať. Uh-huh. Čo? No, s čím? Svojou prítomnosťou, aj keď dneska trošku robím výnimku, ale... A počkaj, ty nejako otravuješ prítomnosťou? To som nevedela. Nie, tak, že nie, aby ma nebolo veľa. Prečo? A či teba? A prosím ťa. Čo to ma je dosť, nie? Však sa ale snažím. Ale nie. To hovoríš, toto hovoríš, Adele, toto. Mne to hovoríš, presne, ja si tiež hovorím, že... Aj viac by ťa mohlo byť. Presne, viac by ťa malo byť. Hej? Nikdy. Si, že môžem začať papať? To je moje hez... Ja, tak. Ja. Meníš témy. Či otravuješ svojou prítomnosťou, alebo rozmermi. Aj. Nie, ani jedno, ani druhé. Majko, a ty sa prepáš, iba ty sa snažíš schudnúť? Celý život. Lebo aj Rišo sa už snaží 3 mesiace schudnúť a nabral ešte po Vianoce. Ale podľa mňa on cvičí. Som ti mal čo povedať. Ale Rišo to možno aj dá, ale Majko, ty to nerob, prosím. Ty už nebudeš, to už nebudeš ty potom. Mm-hmm. Ináč to je perfektné, že človek akože chce schudnúť, lebo je to aj zdravšie, ale nerob to, to už nebudeš ty. Lekár ti povie, mali by ste zhodiť, nie. A vieš čo, odleta cvičím, chodím s mojim 15-ročným synom cvičiť. Aha, prosím ťa, ale môžem, už keď začali sme tú tvoju telesnú schránku riešiť, ale ako môžem ja povedať jednu vec, ak teda sa ťa to nedotkne, skôr by ťa to malo, ja si vôbec nemyslím, že ty si nejaký akože rozmerný. Vieš, tam ono, to máte skúli, akože podobné, že veľa robí hlava, vieš. A ona tak akože... Tá je veľká, tá, hej, big head. Hej. Vytvorí nejaký dojem, ale ty poviem, vôbec je to úplne... Veď ty máš úplne tenké nôžky. Nôžky mám tenké. No, škoda, že ich nevidno. Lítka mám akože tiež vymakané. No. A mám aj six-pack, len je to teraz momentálne six-pack. No. Six-pack. Six-pack. Nám to úplne stačí. Vieš, ty si tu už, neviem, asi piatý raz, veď ty si, akože ty si ten, ktorý zaviedol tú štafetu držiteľa ceny Maja Labudu v grilovaní. No. Takže preto my už to rozoberáme, takéto hovadiny, lebo veď my sme si už všetko povedali asi, ale zase nezabúdajme na to, že tuto s týmto nepríjemným podrývačným človekom ty účinkuješ... Ja, dobre, ukazujem, dobre. Ale už si všimol, že už sme na kraji, vy to sú tí najstarší. Áno. Kedy si sme boli v strede a teraz už sme tak... To si nepamätám, to nikdy nebolo. Nie. Ale že vy ste napríklad z tej Astorky a tam vás to spája, akože aj nejaké priateľstvo, je niečo, alebo chceš zase piť, no tak my sa neporozprávame. Máme tam spoločnú šatňu a v nej kecáme. Lítka má krásne, to je pravda. Ja obdivujem Majkové nohy, sú nádherné. To je tak všetko. Takže, hlavne tá ľavá noha. Čiže na tie by sme pozvali divákov, že príďte si pozrieť Majkové moje nohy. Moje lítka, áno. Dobre, takže moje lítka, nový titul v Astorke, v hlavnej úlohe Majo Labuda. Dobrý večer. Nemusíš sa báť, nejdeme rozoberať, teda, alebo ty si otvoril tú tému toho chudnutia a nejakého... Počkaj, ja sa napijem, ale hovor. Nie, to bol forever. Nie, ja si myslím, že ľudia by si mali užiť aj ticho v televízii, takže pokojne pí a my budeme chvíľočku ticho, ale my ťa sledujeme v seriáloch, v televízii, ťa poznáme, ale ty si teda aj divadelne činný a ty si taký akože fluktuant, hosťujúci, vyskytujúci sa v aréne. Áno, v aréne, kedysi som bol aj v Astorke, v Národnom divadle, potom všetky predstavenia padli samozrejme. A teraz som hlavne ako v Trenčianskom divadle, som v divadle Ludus a v aréne. A to, keď si bol v tej Astorke, ty si zachytil tie lítka niekedy? Ja som nebol s Majom, ale Peter Šimún má ich strašne dobre. Aj Peter Šimún má dobré lítka? My sme boli spolu v šatni, áno. Aha, Peter Šimún, ako on má všeličo také markantné, ale lítka som si teda nevšimla, akože... Lebo mu to berie pozornosť, vieš? Ináč ani o mojich lítkach sa veľa nehovorí, to je tiež zaujímavé. Ja som si ich všimol, keď som prišiel. Naozaj? Veľmi dobre. Tak ja si musím pozrieť tvoje, ináč táto relácia naozaj, na lítka absolútne akože špeciálna, lebo nie z nich nič vidieť. Ale dobre, a vieš mi ty povedať, lebo ty si mi predtým povedal, keď sme sa tu rozprávali, že čo by sme tak mali a na čo si dať pozor a že čo, o čom by sme chceli hovoriť a čo spropagovať. Ty si mi povedal, že si strašne sprostý. Prečo ťa dali mne do týmu potom? Ja si myslím, že to bol nejaký machiavelistický počin zo strany produkcie. Aby sme prehrali. Chceli ťa ponížiť a potopiť toto, OK. Ano. Až taký si ty, hej? Až... Úplne. Lobotomia. Tupelo, tupe. Tupelo, tu je to vyvážené. Ale museli to nejako, vieš, nemohli iba, že všetci by sme tu boli vygumovaní, alebo my dvaja v týme. Hej, že to vyvážili. Alebo prípadne ja s Rišom. Jasné, rozumiem. Takže ty si tupelo, tupe. OK, akože...
Takto to povedal Majo. Tupelo. Tak. Ale dobre, niečo. Treba to počiarknúť. Dobre, ale môžeš mať aspoň, alebo sprostým praje šťastie. Aj to nám postačí. No tak potom nie som dostatočne sprostý. No. Ježiš, Mária. Nie, ja si určite bude, ako to, my tu tak akože žartujeme. Ja cítim, aj z tých litok ide, že ty máš inteligenciu veľmi vysokú. A že niečo sa nám podarí, verím, že aspoň povedzme na tej mape, lebo tam ja som tupelo najtupšie. Toho sa bojím najviac. Práve tak ja sa bojím teraz už úplne. V mojom týme Matúš Kvietík. No a madam. A teraz vlastne, tak vy ste už pani teraz. Vy ste, ak, dobre. A teraz, aká je vlastne, sme si hovorili, aká je situácia, lebo ty si sa teda vydala, čiže už máš nové meno, ale ty hovoríš, že teraz budeš mať ešte nejakú svadbu, tak ako je to? No, my sme mali civilný obrad v decembri a teraz budeme mať vlastne takú veľkú svadbu s hostinou. Aha, tento mesiac. To už na tvojom statuse nič nemení, ale tešíš sa na to, hej? No jasné, teším sa. My sme mali prvý obrad vlastne s tou najbližšou rodinou, s babkami, ktoré nemôžu vycestovať do Tatier, kde to budeme mať teraz. Uh-huh. Takže na to sa tešíme. V Tatrách budete mať svadbu? Uh-huh. A nie je to vysoko? Je, ale keďže chceme mať sneh na svadbe, tak sme museli ísť vysoko. A prečo chcete mať sneh na svadbe? No, nás tie hory tak spájajú s mojim mužom. Fakt? On má dokonca... A to už nie je záruka, ale dnes kde to budete mať? Na no, Štrbskom plese, no, alebo kde? Na Štrbskom plese, no. Hej, fakt na Štrbskom plese, no. No dobré, a takéto vieš, že von ísť, potom sa akože tak trošku schladiť sa, alebo vieš, že to tak na tej svadbe tak dobre padne? Kde tí spotení ľudia budú s tými kravatami okolo hlavy chodiť? To už nie je môj prípad, nakoľko nie som fajčier. A nie, nie, sa schladiť, nehovorím, schladiť. Že musia všetci fajčiť. No. Ty si fakt dobre rozumieš. Výborne. No a teraz nechcela som ti zrútiť tvoje akože predstavy o svadbe, ale má to nejaké nedostatky, takže ešte máte čas. Tak mňa môj muž, vlastne už teraz muž, áno, požiadal na svahu, tak sme to tak chceli akože spečatiť. Tak to máš šťastie, že ťa nepožiadal milé. Niekde na stavbe, alebo pri... V Egypte. Alebo v Egypte, lebo to by bola akože drahá svadba. Veľké pieskovisko. Ale dobre, no a teraz, a ty si vlastne to priezvisko, že čo? Že pieskovisko. Na veľkom pieskovisku. To by sa dalo. Vymyslel? No ne, ja to nemám jak ty, že si to musím pripraviť, mňa to ide auto. Už to začína. To, my už sme začali hrať prvú hru, tuším. Dobrý tým. Dobre, a iba, už to teda dokončíme a potom im dáme priestor, aby tam také nejaké napätie, chémia, ba priam až. Teším sa. Že teraz ty sa voláš vlastne priezviskom, ako si máme zvykať? Sabo. Sabo. Monika Sabo. Veľa ľudí ma tak akože odhováralo, že či si nechcem nechať teda svoje ano. Pôvodné meno. Áno. Ale nakoľko ma aj tak ľudia väčšinou na ulici zastavia, že to vy ste tá zo seriálu, tak im môže byť úplne, je to úplne srdečne jedno, či som Horvatová alebo Sabo. Proste. Akože poviem, to sú to pomerne... Veď ty vieš. Ja viem, presne. No, a ja som napríklad hrdá na to, že patrí môjmu mužovi, tak s ním, akože chcem mu patriť tak aj tým menom. Aj, hej. Áno, je to tiež. Ty už si to rozmyslela, hej? Z toho si vytriezvela? Nie, nevytriezvela, je to oveľa praktickejšie. Vybereš si jedno alebo druhé, je to jedno. Počuva, aké. A Sabo a Horvatová, vieš, ja sa napríklad teším, že som skrátila. Sabo, mala by si byť Sabo. Sabo, Ova. Ova. Lebo ja som Vincová a normálne pri tom tiež také, že ťa tak vykrúti, ale všetky ano. Ženy v tej rodine s týmto musia žiť, tak... Akože doteraz, keď som sa predstavovala, tak vždy som diktovala to meno, že Horva THOVA, tak teraz bude SZABOOVA. Vieš čo? Monika, hej? Dobre. Necháme to tak. Monika v mojom týme. Toto je skvelý tým Adel Vinceovej. Hovorí, že tu už začala taká prestrelka, ako keď sme hrali prvú hru. Práve, to sa mi strašne páči. Láskavá atmosféra. A evidentne to tu dnes večer bude živé, lebo akože také už tu náznaky sú medzi týmito ľuďmi, aj tuto v rámci, vnútri, celé je to také v napätí. Som veľmi zvedavý, čo z toho bude na konci dňa. Ale zaujímavé sme zložení, lebo pokiaľ som dobre chápal, tak Majo, tá Ďuri hneď išiel do Maja, Majo do Ďuriho, hej. Mm-hmm. Prišiel ty hneď do Matúša a naopak. No, jasne. Vy sa asi tým pádom tiež dobre poznáte, Matúš. My sa nenávidíme. Áno. Lebo on má vlnku.
a je to strašne pekné a mňa to sere. Fakt? Vidíš, to sa zaujíma. Dobre, ja to vlnku, ináč vlnku má. Ale dobre je to nastavené. To si, Matúš, to si vieš urobiť. 5 minút práce. A mňa strihajú takto, ja si nemôžem. No, ale dobre je to nastavené aj kvôli tomu, že aj tu sa menilo meno, prosím, pekne, hej. Marta tu už bola, bola si v Adelinom týme. Čo si... S iným menom. S iným menom dokonca. Je to tak. A tiež vlastne nemáš to OOVA. Ty by si to by bolo tiež komplikované celkom asi tam obchať teraz, ne? Ty si, že Kondrla, hej? Dobre to... Mi sa to páči ako... Kondrla. Ako Kondrla, ako Soliper. Ty si bola Kondrla OOVA. Áno. Kondrlova iba. Aha. Chápeš? No áno, to by bolo. Tam sa celkom rozumiem. A čo sa stalo, že si zmenila meno? Patrím svojmu mužovi. Patrí svojmu mužovi. Oh, a je tam deti, to je krásne. Je to pekné. Je to sme tu tri stotožnené s našimi mužmi. A to je výborné, to sa mi veľmi páči, ale aj ty si mala nejakú takú podobnú romantiku, že svách alebo niečo také, alebo ako prišlo k tomuto? Nie, ja som mala sat. To mi, to je, jak keby nedokončené slovo satelit, ale ako čo chceš povedať? Nie, sad. Čo, sad. Ja som počul, že sad, prepáč. Ja, ty si mala sad. Uh-huh. Aha, dobre, a svadbu si mala potom kde? Tiež v sade? V sade vonku. Vážne? Uh-huh. Tak... A potom v noci v stodole. Aha. A lávali sa palice? Okay. Romantiky. To, prečo stodola? Ako to, to by, ako zaujímavé to je. Až bývajú svadby v stodole. V stodole? Vidiecka, pekná svadba, atmosféra, vyzdobená stodola, drahé veci, drahé, moderné. Dobré jedlo, ja, ale vo vidieckom prostredí. Počkaj, že normálna reštaurácia stodola, nie že stodola, že búme, hej. Bez nie, on to zvierat. Nechápe. Boli tam iba nejaké psy a mačky. No, prepočite, toľko tým týram, ale ma prekvapuješ. Je, je to v poriadku, ale bol to toskánsky štýl. Mali sme vonku taký ten dlhý stôl, tam sme všetci sedeli, hodovali, mali sme vonku kapelu. Jasné. A po 10:00 už sme nemohli byť, tak sme išli do tej stodoly. No, a tam sme žurovali. Jasné, čo tam čaká. A potom padali hviezdy, takže krásne. Aj sa stalo? Aj sa stalo, aj sa splnilo. Aj si tak... To muselo byť v auguste. Marta! Kondrla. Týme som veľmi šťastný, že si tu. Ďakujem. A že si končí u mňa a ne u Adeli. Veľmi ma teší. Teším sa na pôsobenie u vás. A ja. Liško, ahoj. Ahoj. Prepáč, a ešte dôležitú vec, čo som nepovedal, je to, že ty veľa hráš v slovenskej televízii. Ty si hrala v tom seriáli... No. Čas? Čas, áno, čas nádej. Nádej. Čas nádej. Jasne, tak. Veľmi dobre to dopadlo a to áno, som veľmi rád. Lebo... To som aj ja. No a si šťastná s toho seriálom. Veľmi, výborná spolupráca. No, tak to sa teším. A ešte ďalší si mal spromovať, povedz, mi hovorili. Tak povedz, aký. A ten si pamätáš? Áno, je to ten seriál, ktorý je tiež robený na RTVS. Slasti a starosti. Strasti. A starosti a... Slasti, strasti. Strasti, strasti na RTVS. Ríško, prosím ťa, ahoj, prepáč, vítaj v mojom týme. Ďakujem. My ťa všade poznáme zo seriálov, z filmov, z divadla a tak ďalej, toto všetko vieme, ale pozor, ty si hudobník, čo je taká málo známa vec. No, je hudobník. Tam búcham potom onem tej svojej... Počkaj, tak Rímočka, prepáč. No? Čo, povedz. Táto, ten... Tá panvica, po ktorej plieskaš... Babica, ty si hluchý. Babica. Hrám na nástroj, ktorý vyzerá ako... Kachon. Matúš hovorí ako panvica. Ako kachon, hej? Je to hang drum a vyzerá to ako UFO. Aha, ja, to ináš krásne, to vyzerá krásne. Je to krásne, hlavne keď na tom Ríšo hrá nádherné. To je meditatívna hudba. To je meditatívna, to v auguste, keď padajú hviezdy, vtedy je na tom najlepšie. Len sa musíš skryť v stodole. No, čože? Ako sa volá ten nástroj? Stodola. Druhýkrát som to nepočula. Hang drum. Hey drum? Hang drum. Hang drum. Hang drum. Okay. Hang drum. Máš hangover a hang drum. Strašne dobrý vtip. Ale stále sa smejú. Áno, áno, to je čo nehovoríte. Ríško, prepáč, ty máš tú kapelu, však sa k tomu dostať, ja sa neviem vykoktať dnes, prepáč. Ty máš Richard Outner Band. Áno. A čo hráte, povedz, takú... Vieš čo, no hráme... Aký je to typ hudby? Vždy, keď sa ma toto niekto opýta, tak to neviem zadefinovať. Je to, niečo medzi... popom. Ale je to vlastná tvorba, hej? Hej, hej. Je to vlastná tvorba. Má, tak povedz nejaké 2-3 názvy pesniček nejaké. Zem. Zem je jedna pieseň, život. Život. A odpovede. Wow. Wow, to je dosť. Tak. Meditatívne. Dobré názvy pesniček, Richard. To je tvoja blúvená, Matúš. Veľmi, veľmi dlho si rozmýšľal nad tým, jak to pomenuje. Ideme spievať o zemi, jak sa to bude volať. Tak, počúvaj. Zem. Pozri sa na druhej strane, mohlo sa to volať primitívne lítka, ale ja to nenapadlo samozrejme. Yeah. No, dobre, Ríško, že nejaký album, čakáme niečo nové teraz s kapelou, alebo... Pripravujeme druhý album, bude sa... Ako sa volá. Album sa bude volať... Počkaj, budem hľadať, volá sa Rieka.
Volá sa Vtáky. Richard Alter, v mojom týme som veľmi rád. Ďakujem, ďakujem. Duri, čau. Prepad, ešte môžem? Prepad, ešte iba jednu vec by som sa... Toto by som sa iba rád spýtal. Áno, prepač. Ríšom, o čo je ten album? Album je... To je provokatívne, Juraj, no, čau, servus. Jak sa máš? Ja veľmi dobre, a ty? Dobre vyzerá. Áno, a ty? Výborné, čo? Ale si taký mdlý, také je to mdlé. Áno, ty si stále malý. Tak áno, ale nie je zas tak tučný ako ty. Ale mám oveľa príjemnejší dých. Aj, ale zase stále takisto pluješ, to je ráde. Jaj, no. A už som si zvykol na tie tvoje salámy vyplúte. Ježiš, to... Vieš, ešte salámu berem, ale keď je to mliečného pôvodu, tak je to nepríjemné. Ale keď ideš do televízie vyfúkať nos, Juraj. Ale vedia vám vyfúkať. Ale aj ty, aj ty. Áno, ale si to tam tvarujem a bude z toho smôžka. Dobre. OK, Juraj, ja neviem, čo mám o ňom povedať. No nič, nehovor. Počujem, použij tú vetu. Ďurko tu s nami už raz bol. Nie, už tu v tejto sezóne. On tu nebol a aj tak sme sa bavili. Áno, to si nebavím. Niekto ho spomenul, že hrám v divadle. Nie, počkaj, to nie, Maca Zabranská povedala. Aha. Vystupujem tam s chlapmi, s takými poriadnymi, ako Ďuro Kemka. A tu to všeobecný... To ma neprekvapuje. A tu všeobecný smiech, počúvaj. Ale vieš, ale zveš, čo je zvláštne, bol som tu a vždy som bol tam. Aha. Nikdy som nestál na tejto strane. A dobre, a ešte tak bilancujme ďalej. Vyhral si tam, alebo nie? No to už si nepamätám. Aha, dobre. To ty si ma akože takže vyžiadal. Vyslovene som napísal do televízie. Hej. Do televízie, že ja si žiadam. Áno. V tejto sezóne bol Juraj Kemka v mojom týme. Oni to dlho zvažovali. Hey. Išlo to až do parlamentu, tam bolo hlasovanie. A nakoniec to prisklo a že vlej áno. No, tak... Ale vieš, čo je zvláštne, že mňa sa nikto nepýtal, áno? Že či náhodou nechcem ostať na tej strane. Lebo ty si otrok. Ja sa teším, že som tu. Juraj Kemka v mojom týme som veľmi rád. No, sám som zvedavý, čo z toho to dnes večer bude, ale toto je, priateľe, tým Dana Dangla. To je šibnuté od začiatku. Neviem, čo ste sa zaujímavé dozvedeli z toho predstavovania, teda okrem lítok a takých tých sekundárnych informácií o 100 dole a tak. Tak dodám nejakú informáciu, ktorá je naozaj relevantná. O čo dnes budú naše týmy hrať? Odmenou pre dnešný víťazný tým bude, to je taká spomienka na niekdejší program, odznáček s emblemem našej relace. Yes! Ale nie je to odznáčik takýto s takými prírodnými motivmi. Ukáž? Tak to vyzerá. Pekný, veľmi. Aha. Poďme bojovať! Poďme na prvú skladbu, ktorú musíte uhádnuť. Potrebujem počuť meno interpreta a názov skladby. A myslím si, že hoď táto skladba nerozbila všetky hitparády v Európe a možno ani v Československu, tak by ste si mohli pamätať. No, bola taká výnimočná. Martin, prepáč, ja len som zistil v panike, keď si povedal, že je Medzinárodný deň žien, že včera mala moja babka narodeniny a zajtra má meniny a keďže ťa naučila, že nie som Madej, ale Madej, tak by som ju rád pozdravil a popral jej všetko najlepšie, babi. Valinka! A teraz sa vráťme k súťaži. To je milé, super. Dobre, pozdravujem aj ja, babi. Dobre. Ona to mala vždy nevýhodná, lebo 7, 8, 9, no 3 dni sa žúrovalo, nikto si to nepamätal potom, vieš. Snáď aspoň teraz si to pozrie v telke. A ešte mám takú malú poznámku. Je to jemne upravená verzia tej pôvodnej piesne, teda minimálne tá hádanka. No, tak je počkaj. Má tu už, ešte som ani nezačal spievať, to, počkaj chvíľku. Myslím si, že toto bolo veľmi predčasné, Matúš. Ale ja som to spoznal hneď. No? Je to Richard Autner Band Zem, mám pocit. Aj, dobre.
dobrý. Obetoval. Obetoval body za vtip. Tvoja kapitánka má obrovskú radosť teraz. Cítim, že je šťastná, že si dejtíme. Nechytaj sa ma. A miluje dotyky. Miluje. Milujem dotyky. Potrebujem objať teraz. Ja som, ale ja som si myslel, že to je fér, že niekto príde a povie dopredu, že je sprostý. To je... Ale aj tak... Ale aj tak... Dobre. Aj tak to zabolí. Aj tak to zabolí. Ale to tu že... ešte Adel zase nebolo nikdy ešte, inak je pravda. Ale, a čo, chýbalo nám to? No. Vieš, akože... Nebol to ani človek s drevenou nohou. No, tak... Máte dva body a ešte stále nevieme, čo je to za pesničku. Takže ešte stále sa môžeme, aj keď už bez bodov, hrať. A vy zahrajte ešte raz tú ukážku. Či na to prídeme? Ešte nejde, počkaj. A už ideš? Nikto nič? Toto musíte už vedieť. Áno, ani ty? Ja nedávam pozor. Autor má krstné meno ako ty. A nenapísal toho veru až tak veľa. Časti pocit, že sú v nejakej hmle. Nikto nič? Nikto nič? Dobre. Áno. Matúš, je to úplne jedno, je dobre, že to teraz utlačil. Že... Je to naozaj trošku iná verzia. Ono je také dynamickejšie a v skutočnosti to vlastne nespieva ten autor, ale jeho dcéra. Dáma sa nemá byť. Presne tak, to je ono. Petra Junasová. No. Sandra, Petra, Sandra, je. Sandra, Sandra. Sandra. Dcera Juraja Junasa. Juraja Junasa, hej, presne. Jaj. Ďakujem. Jaj, to nepoznám. No. Nadana som myslel. To nepoznám. A už sa to raz bolo. Kde je ten text, čo teraz Adelka povedala, a ty si iba pákal a volalo. Ale... A nejaké bum, bum, bum. Teraz to bude, počkaj, vypočuj si to. Ja to ešte teraz... No jasne, teraz nám to zahrajú. Dáma sa nemá byť. Ja však vždy vrátim len, čo mi kto požičia. Dáma sa nemá byť, to len tak tárate. Veď všetky baby dnes chodia na karate. Dáma sa nemá byť. To bolo také obdobíčko, keď sa občas objavovali deti svojich rodičov v muzikantskej branži. 90. roky sú to, táto skladba. Zaujímavé, že Palička, táto pesnička teraz, to tak sa spája. Ja som tiež spieval s Petrom Naďom. Fakt? No, však to si tiež pamätáme. A to boli tiež 90. roky, nie? Nebol to môj otec, nie, nie. Si si istý? Vidíš? Prvé dva body sú vaše. Ďakujem. Potrvalo. My sa nenamáhali. A sme sa k tomu zapečinili. Potrvalo. Mám taký pocit, že je potrebné priniesť nejakú koncentráciu do tohto štúdia. Áno. Teraz sa budete všetci tak. Sústrediť. Čak ideme sa sústrediť na hru. Menej na intrigy a rôzne iné veci. Ja a už ideme, sa pripravím, jak to stále. Aj keď teda tá prvá hra práve nebude asi na to najlepšie, lebo ideme hrať strelnicu. Aha. A.K.A. prešmičky. Navzájom sa budete odstreľovať. Funguje to veľmi jednoducho. Viete, čo sú prešmičky? Nie. Písmenká sú tak... Ale určite vieš, Ďurko. Písmenká sú rozhádzané a ty ich vieš usporiadať tak, aby to dalo dokopy zmysluplné slovíčko. My to máme slovo, ktoré bude v nominatíve jednotného čísla. Poviem vám vždy zadanie, súťažite po dvojiciach. Kto bude vedieť, prihlási sa a do 2 sekúnd musí odpovedať. A koľko je za to bodov za takúto jednu vec? Bodov za takúto jednu vec? To viem naozaj presne. Vy postupne môžete odstraňovať hráčov. Mm-hmm. A ten tým, ktorý zostane, tak ten vyhráva. Počet hráčov rozhoduje za každého hráča, ktorý vám zostane v hre. Máte 4 body. Dáme si nesúťažne. Nesúťažne teraz. No. Vy dvaja si zahráte dobre. Oproti sebe. No. Nesúťažne. No. Dobre? No. Vy dvaja. Áno. Pi ako lev. Poskladajte z toho slovíčko. Urobte z toho prešmičku. Piko. Pi ako lev. To je zadanie. S
slovíčko v nominatíve jednotného čísla. Polievka, áno, polievka. Ale musíš sa prihlásiť, Jurko. Tak, a teraz povieš akože polievka. Akože polievka. A výborne, a teraz si odstrel Maja. Áno, ale to bolo nesúťažné. Samozrejme, toto bolo akože. Dobre. Dobre? Tak. Pripravený na hru? Teraz už naozaj. Áno, áno. Už na ostro. Nech sa páči pre vás dvoch zadanie. Lepká. Čo? Lepká. Urob z toho prešmičku. Kabela, stáč! Dobre. Čo si povedal? Kábel. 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 To, tak to sa... Ale prvé si povedal čo? To sa nie, to co mi nie. To som... Lebo to vedeli, lebo by ti povedali odpoveď. Keby som bol úplne nahluchlý, tak sa budem tváriť, že som to nepočul, tú kabelu. Kábel. Ale... Kábel. Kábel. Majko, Majko, nemôžem ti to uznať. Prepač, prepač. Ideš dolu. Ideš dolu. Ani ja by som mu to neuznal. Dobre. Matúš sa posúva a súťaží s Ďurkom. Poďte, dvaja chlapi oproti sebe, druhé zadanie, na voze. Urobte z toho prešmičku. Ostatné meno v prvom páde jednotného čísla. Ozvena! Dobre. Ho, ho, ho! Ozvena! Je správne! Nie, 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 nie. Tá, hej, šialené. Matúš ja dolu. Ja som ťa upozornil. To nie je pohodne. Ďuri, ty odstreľuješ z jedného za druhým. Moni, moni, ideš? To oni odstreľujú. Dobre. Ja ani nemusím rozmýšľať, iba tu počujem, že stlač, a ja taký som sprostý, čo? Dobre, a teraz pritvrdzujeme pravidlá. Teraz hrajú naozaj iba hráči, dobre? Jesus. Á, dobre. Takže tichučko. Ne. Teraz už externý mozog neradí. Ideme na to? No. Pripravený? Aj dáma? Takže... Zadanie znie cap leu. Cap leu. Urobte z toho. Počúvam. Palec. Dobrý pokus. A kde je v tom tvojom slove to V, ktoré tam je? Plavec. Áno, tak to malo byť. Ďuro dole. To je za kabelu. To je moja kabela. Presne, to je tvoja kabela. Teraz si to videl v praxi, tak toto. Dobre, zostaňme. Ale tak si bol blízko. Zachovajme toto pravidlo, že externý mozog nepoužívame. To je super, ja, toto bile. Dobre, Moni, zostávaš v hre. Richard, to nech sa páči. Vyhra. Ďalšie zadanie znie, to je mak. Poskladajte z toho jedno slovíčko. Mm. To je mak, Dano už vie. Mm. Mm-hmm. Aj by poradil, ale nemôže. Moni, to je mak. Dobre, Richard? Majetok. Majetok je správne. Časkolu. Dobre. Dobre. Teraz vás Adela porazí všetky. Ja, nie, ja som tak vyčerpaná už z tejto súťaže, že z dnešnej časti. Ale poviem vám, že toto vôbec nie je ľahká hra. Nie, ja na toto som vôbec nevedela. Nie, akože pozor, to, základ je to, že máš šťastie podľa mňa v tomto. Že raz ti tom preskočíš, tam vidíš. Ale vážne, to lebo keď si dáš prvé písmeno nejako, tak to není len. Keď začneš na silu skladať, tak to nemôže ísť. Raz ti to zasvieti, raz nezasvieti. Adel, tak nesedí páči. Máš tam Richarda oproti sebe a vaše zadanie znie Noha Mirka. Noha Mirka. Richard? Harmonika. Harmonika je tá! Super! Tak toto teda... Super! Skončili sme. Koniec! Skončili sme, no. Vymalované. No. Wow, Ríšo. Pozri sa na to. No. 4... 8, 12. Ty si sa nedostal k slovu. Za každého hráča som slúbil 4 body. Čo, výborné. Teda Ríšo. Teda Ríšo. Matúš, neviem, či je na čase neni začať zbierať body. Nerobiť si srandu. Chcel sa spýtať, či to vieme ešte dotiahnuť, alebo bavíme kufre. Nie, dotiahnuť to viete, ale akože Ríšo... Nedotiahneme. Ríšo teda... Wow. Richard sa teraz predviedol. Dobre. No. Dobre, Richard... Pohlo to so mnou. Ako sa volá ten nový album? Chata, čo? Chata sa volá? Vtáci. Ja nový album. Vtáky? Čo si povedal, chata? Chata. Ja som naozaj počul ale je to prešmička, je to prešmička. Keď vymeníš v slove chata asi 5 písmen, je to vtáky. Takže som sa vlastne nemýlil. Dobre, ďakujem. Ďakujem za podporu. No. Ideme hrať ďalej s bodovým stavom 0-14. Bez bližšieho komentovania. Ideme na druhú pesničku dnešného večera.
Pripravený na skladbu? Áno. No. 2 plus 2 body ponúkam. Mm. Podľa mňa veľmi známa pesnička. Áno, Adel, počúvam ťa. Toto je... Desmod a... Plamene, plamene. 2 body aj tak iba, tak... Volá sa to... Som myslel, že to má Zuzka Smatanová, či nie? Jak sa to volá? Za tebou. Presne, Marty. Tak sa volá. Výborné. Výborné. Odchádzajú spomienky tvojich vlasov pramienky. Sami strácajú. Povedz mi, kde sú tvoje úsmevy, tvoj hnev. Všetko vrátiť by som chcel. Tvoje výčitky, povedz mi, kde sú. Povedz mi, kde sú. Prezradiť mi skús, prečo stále mám chuť ujsť za tebou. Za tebou, za tebou. Prezradiť mi skús, celý život mi chce ujsť. Za tebou, za tebou, za tebou. Aj bysťu. No, je to taký pomalinký rozbeh, čo sa týka toho bodového zisku, ale konečne sa to rozbehlo. Nemáme nulu. Myslíš, že sa to rozbehlo? Je to také, že... No, tak akože z nuly sa to aspoň odlepilo. Tá. Teda, dobre. Za tebou sa volala táto skladba od Desmodu, čo správne teda vyhodnotila Adel. 2 body sú vaše. A prichádzajú kartičky. Kartičky, do nich sme dnes uložili také, také zvláštne slovné spojenia, ktoré sú... natoľko ustálené, že sa stávajú až frázami. Dá sa povedať, že nás sprevádzajú od kolísky až po hrob. Prečo si dal také tento hlas teraz? Neviem. Aha. Tak mi to tak prišlo, že sa to hodí, lebo sú také tradičné ustálené. Ja si myslím, že ten hrob, že to si mal povedať. Takže si dal tradičný hlas. Takže aj som dal taký ustálený hlas. Máme aj my takým hlasom ich prezentovať, alebo... Môžete to samozrejme robiť, pretože budete opisovať, ale mám taký návrh, že by sme tentokrát dali pohov vám dvom. Ja, to je, ja by som bol rád. Čo? No. Že by sme zapojili túto pánov na konci. Aha. A že oni budú opisovať? Akože sú to ťažko pantomímov zahrateľné. Ale keď sú veci, tak zaužívané, tak nám to docvakne, nie? Môžete si vybrať, dobre? Že či budete opisovať alebo stvárňovať pantomímov. Dobre? Môžete si normálne vybrať. Aha, dobre, dobre, dobre. Hej, Ďurko, ideš prvý. No. Aha, a kam mám ísť? Poď ku mne, tuto. Poď. Aha. Na tomto mieste teda vždy stojí Dano. Aha, aha. Ja mu vždy podám kartičku. Aha, dobre. On si ju prečíta, skúsi si zapamätať, čo je na nej napísané. Mhm. Nevždy sa mu to podarí, ale zväčša áno. Aha. A potom to opisom buď opíše, alebo pantomimicky stvárni. Aha. Keďže sú to naozaj, že ustálené slovné spojenia, nie je jednoduché ich zahrať. Dobre, dopredu ťa varujem. Jednoduchšie je to opísať. No tak budeme opisovať. Budeš to opisovať? Áno, no ale nemôžem použiť žiadne... Žiadnu časť toho slova, ja koreňový základ, musíš sa mu vyhnúť. Nesmie tam to slovičko ani to prvé, ani to druhé zaznieť. Áno, dobre, tam sú dve slovička. No sú to ustálené slovné spojenia, čiže niekde budú dve. A takto môže mať nohu, že môže mať takto nohu? Akože, že... To je úplne ideálne. Ja by som si, ja sám, si, sám by som si ju tam dal. Dobre, no. Dobre. No. Dobre, no, zabudol si ponožky. Nie, mám ich skované, zešuverené ich mám dole, vieš. A aby som nezabudol, to je... dôležité je, beží vám čas. Aha, a ty dve minúty. Aha, ty tu budeš ma znervozňovať? Tak... Stále. Ty tu budeš takto stáť. Áno, áno. To je nepríjemné. Ja som tzv. Znervozňovátor. Aha, dobre. A času dobre? Máme koľko? Dve minútky. Len dve? Na všetkých troch? No. Nie. Nie. No, vidíš, a toto je... Neviem, či to bol dobrý nápad. Se vás, Matúša! Ja tam je všetci traja, vieš? Všetci traja, všetci traja budú hádať. No, tak to je dokonca sa aj ľudia do toho zapájajú. Ty máš 10 zadaní.
konkrétne tu nachystaný. 10 ich je. Ja, každé je bodované dvomi bodmi. Tým, že Jura relatívne dobre poznám, tak iste v nejakej fázne zaznie, keď podáš tú kartičku, je čo? Bude, že to tam bude, som si 100%. Ja myslím, že áno. No, tak, pripravený? No tak nie, tak nie, ale áno. 3, 2, 1, štart. Toto je prvé spojenie. No. Keď niečo je, teraz je prítomnosť. Áno. A potom bude... Budúcnosť. Tak. To je druhé slovíčko. A teraz to prvé... Svetlá budúcnosť. Toto celé, čo oni robia, je... Hudobná budúcnosť. Že... No a teraz trošku inak. Koncertná budúcnosť. Inak. Ale už ste to našli. Hovorí sa, že to je... Aká? Hudba budúcnosti. Hudba budúcnosti. Presne tak. Teraz, keď Rufus niečo rozpráva... A básnik. Tak, to je prvé. A to už... Aha, ja som si nevidel to druhé. Prepač. Dobre, pripomeniem ti to. A teraz túto mi tak vrzga, túto... Básnické črevo. Výborné. Básnické črevo, Ďurko, poď ďalej. Teraz, keď mám nejaké také, že mám narodeniny, ale také významné. Jubileum. No, to je to prvé. A teraz mám to takéto, že sa to každý, ako keby to obdobie, hej. Môže to mať aj dvaja, manželia to môžu mať. Môžu mať to manželia. Večné jubileum. Zlaté, striborné. To je to akože to. Okrúhle. Výročie, dobre, zaznelo. Dobre. No a teraz, keď idem nabrať vodu do toho, čo... Ja, studňa. Tak, ale a teraz, keď má niečo ako tuto? Mozog. No, a teraz to spoj. Toto, čo má vodu... Mozog studni. Studená hlava. Chladná hlava. Nie, to, čo nie, je nie. Tam, veď tá voda, čo bereš tú vodu odtiaľ a potom ťa to... Studená sprša. Nie, potom ťa to... A studňa? No, ale... To potom... Inak studňa. Studňa. Inak studňa. Zabijem ho! No to je mi jasné. No, nie. Áno, už prvé slovo už máte, ale... Studňa modrosti. Niečo ťa... Studnica modrosti. Ale niečo ťa tak... Zíde ti na um. No, studnica nápadov. Áno! No a teraz, keď stále chodím takto... Dokola chodím. No a je to... A som taký... Sú popletení, dokáže zvedený. Blúdy kruh. Áno, blúdy kruh. Nie. Dobre, ale iný. Paličkou takouto. Začarovaný kruh. Výborne, poď sem. Ó, tak už nie. Dobre. To je príšerná hra. Ja viem. Vyliezol úplne hore. Dobre si to išiel. Takou paličkou. Akože okrem iných oceňujem veľmi aj mozog v studni. Studnica nápadov išla cez mozog v studni. Mozog v studni. Všetko tam bolo, ale vieš, keď ti túto človek ako túto, že túto nikto nikdy nebol túto takto pri mne a ti povieš, že ja ho zabijem a ešte to hovorí ostatným o mne. Čiže vlastne ma, že úplne, že dehonestuje tým pádom. Málo kedy v živote som videl niekoho tak zapáleného pre vec. Inak ako ty sa dokážeš zapáliť, dobre, ty by si normálne aj samo sa vznietil. Ďurko, ale dobre to bolo. Výborné to bolo. To bolo výborné. 10 bodov je tvojí. Ďuri, super. To je fajn. Hej, dobre. To je ako... Veľká poklona, lebo toto vôbec nie je jednoduché. Nie, to je jednoduché. A ja tomu úplne rozumiem. Vieš, aké ja mi mám nervy, keď nikto nechápe, čo ja chcem. No, a ja som videl, že on aj vie, ale nevie to, ako keby som si myslel, že keď ho nastraším, že ho zabije. Presne. No, to bude vedieť. No. Keď ľudí vystrašíš, oni hneď si spomenú. To je... To tak funguje. Majko, poď. Ja si dám aj dole toto. Poď, keď som bol taký dobrý na tej grilovačke. Teším sa na to. Lítko nemusím ukazovať, že? Prosím? Lítko nemusím ukazovať. Ale môžeš samozrejme. Ne, ako to je, poďže, to je, ani nemusíš vytrčať. Pozri, čo to je neskúdor. Si, kokos to. Pačo, to je skala. To je skala. Trošku by som mohol aj takto trošku... Že by sa to... U teba to tak zbehlo dolu, do tých lítok, no. Že by? Dobre. Videl si tú hru, vieš, ako to funguje? No, však to už sa teraz... Nie, Majko, takto to nefunguje. Nie? Keď si videl tú hru, takto to nefunguje. Nemusíš ísť až sem. Áno. Pokojne zostať tam. Majko, ready? 3, 2, 1, štart. Toto je prvé. Áno, tak je to toto? Zub času? Áno. No, pozri sa, dvojka. Toto nebude jednoduché. Áno, ide prebieha nejaký film, ale sa to celé otočí. Zápletka, zvrat. Pozor, áno, a aký v rámci čoho? Nečakaný zvrat. Dejový zvrat. Dejový zvrat, perfektne, dobre. A poď ideme ďalej. Keď sa stretne otec, mama... Rodina, iná. Výborne. Rodinný kruh. Áno, v kruhu rodiny bolo, hej, rodinný kruh beriem. Je to v poriadku.
Áno, tvárame na niekoho. Tlak. Ale ano? Celá naša... Spoločenský tlak. Tlak spoločnosti, spoločenský tlak je úplne v poriadku. Dobre, beriem. Áno, keďže sme, no, bol, COVID bolo. Rúško. Áno, a druhé, keď je úplne, že vo vesmíre je sama... Vo vesmíre, no, a v noci je... Pod rúškom tmy. Takže... Áno, rúško tmy. Výborne, dobre. Ideme ďalej, šestka. Keď si kúpim, ale že je niečo strašne dobré, je to strašne drahé, tak je to, a môžem... Cene? Nebudem to reklamovať, lebo je to... Luxusné... Je to dosť... Hodnotné... Je to, nie, no, nejakú... Prvé dva roky to má. Áno, nie, je to... Je to... No, dobre. Áno, to prvé slovo, ale... Záručná lehota, či záručené... Čoho je to? Je, mám niečo veľmi... Akože, záruka kvality! Záruka kvality, dobré, výborné, poď ešte, co to dáš! Ježišmaria, to je, to sme my tu vlastne! Skupina. Že všetci sme tu takí... Kamaráti, prepnutí. Čo sme? Ale je čo aj na bicykli. Spolu, čo vytvárame? Svetlo a je, sa tu volá, že... Richard Dynamo, áno, dynamický, kolektív. Výborné, poď ešte! Poď nie, toto! Teraz ti oznamím, ale že naozaj niekto umrel, tak to povedať... Smutnú udalosť. Ako? Ťažkú udalosť. Kamen zo srdca, ťažký. Mám z toho... Ťažké srdce. Ťažké srdce. S hlbokým zármutkom to oznamuješ. Tak, ale majko. Dobre. Jaj, si vystresaj, dobre. Vystresovaný, no. Hlboký zármutok. Wow, hlboký zármutok. Dobre, tak si hovorím, že človek, po ktorom sme pomenovali náš grill, že ako sa obstojí v tejto hre, obstal naozaj excelentne, vynikajúco. Dobre, Majko, 14 bodov ste nahrali. Čo znamená, že v tejto chvíli je aktuálny bodový stav 16. Adel 24, Dano. No. A teraz to bude podľa mňa zaujímavé, lebo pesničku spoznáte podľa mňa všetci. Ale spomeniete si aj na meno interpreta. C. Tak teda, nech sa páči, 2 plus 2 body. Dano, počúvam, počkaj. To je Peter Nať. Nie, korálky od Natálky, to si chcel povedať, čo? Áno, ne? Dobre. Nie je to Amerika, Afrika? Také ani to, Amerika, nie. Afrika, to nie je. Mama, nie je. Kubi, Renge. Presne, toto je to. A je to skupina... Až to teraz bolo tri písmená. Ips. Presne. Ips. A prečo sa neprihlásila? Lebo ja to nepotrebujem. Dobre. Ma nebaví flexáret, už nechcem. Ten to nespraví, bude mať foto. Svoju kostru na ňom chcem. Oh, hej, hey. Šeberim! Mama, kúbi rengen. Hey. Nič a nič ma nebaví flexáret, už nechcem. Ten to nespraví, bude mať foto. Svoju kostru na ňom chcem. A-oh, e-ej. Mama, kúp mi rentgen. Pravda, skutočnosť boli síce odhalené, avošak neskoro a nedostatočne časovo. Ale je veľmi zaujímavé, že ty si dal takú pomôcku, že ale že či budete vedieť meno interpreta, a tak si hovorí človek, že to bude niečo také... Tá, ale to môže byť aj Peter Nať. No, halo. No. To je chyták, to je, vieš, to tu nikdy ale nevie. Ale to by nám neurobil. Ale urobil. Minule, vieš, čo ja povedal? Chytáky. Minule povedal, že vtedy ste ešte nežili a ja som vtedy už žil. To je pravda, Martin. A preto som to neuvádol. Ale zas, Dano, ty si toľkokrát naozaj tak nenápadne naznačoval pri narodeninách, že kedy by to tak mohlo byť, že u teba všetci vedia. No áno, ale ja som nikdy nepovedal rok, ja som povedal 5. Vidím, že to... No, ale my si to pamätáme, že to je február, všetci to vieme, lebo sa to dlho blížilo. Tak ako sa blížili tieto marcové narodeniny a ja som stále čakal a čakal, že kedy už to príde, lebo keď je 8. marec, to už snad nikto nemôže mať bližšie narodeniny. Ako? Ako ja.
A? No. No, lebo ty ja mám narodeniny zajtra. Áno. Ale mňa oslavovať nebudeme, lebo ja čo nemôžem. Ja predsa len mám svoju prácu tu. Majko, ty si kedy narodený? Jaj. Nemusíš hovoriť rok. Takže už mi je to jasné. 27. február. No, tak. No. To je tiež mám pomerne blízko. Mám 12,5 roka. K 8. marcu je to tiež pomerne blízko. Všetko najlepšie k tvojim už... Ďakujeme. Uskutočneným narodeninám. Dobre? Ďakujem. Spievame Majovi Labudovi. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý Majko. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý Majko. Veľa šťastia, zdravia. Jeho! Vítajte, milí moji, na Majkovej oslave. Ešte raz všetko dobré k tvojim 39. narodeninám. Áno, nech si to spočíta. Keby som sa o 2 dní neskôr narodil, tak mám 12,5 roka. Vidíš to? Takže takto. Hádanka. Nemal si to šťastie. Áno. No, každopádne všetko dobré. Oslavíme tvoje narodeniny darčekom, ktorý teda nechceš. Zbavujete sa ho správnymi odpovediami na mnou položené otázky. Nekrútim sa v lavici, sedím normálne, som v škole, ruky mám založené. V škole, veď sme na oslave Marianových narodení. Prepáč, na teba som sa pozrel, mal som pocit, že ty by si mal sedieť ako žiak. Dobre, dobre, už môžeš, uvoľni sa. Dobre, poď. Dobre. Keď neviete odpovedať na otázku, stačí povedať, neviem, dám ďalšiu otázku. Dobre? Komu to buchne na kolenách, ten pripraví svoj tým o bodový zisk. Má obrovskú zodpovednosť, nesie sa to s ním potom ešte veľmi dlho. O celý bodový zisk? O to, čo sa tu nahrá. To, čo tu sa nahrá v tejto hre, to je tak priemerne 8 až 10 bodov. A tie prislúchajú tomu druhému týmu. Presne tak. Stiahol som. A teraz si sa normálne, že blísol. Ideme na to. Normálka. Poďme. Majo, prvá otázočka pre teba. Ako sme v minulosti hovorili hlavnému pastierovi salašnického chovu? Bača. Presne tak. Richard, čo mala Maruška z rozprávky o 12 mesiačikoch priniesť macoche z hory ako prvé? Nie jablko, ale... To nemyslíš vážne, Richard? Fialky. To bolo prvé. Fialky boli prvé. Presne tak. Ktorá zo slovenských riek tečie popod Ľubovnianský hrad? Ďalej. Poprad sa volá. Áno, jasne. Približne okolkej má podľa textu piesne Dnes rande so svojím mestom skupina Tublatanka? Ježišmaria. Idem do baru len tak chodím, spravím neholný známym gestom. O 10. Práve odbilo 10 hodín. Wow. Výborne. Wow. Nech sa ti páči, obrázok bude na obrazovke. Ale však ja nevidím. Tento rok oslavujeme 800. výročie založenia benediktínskeho opáctva pri Trenčíne. Ako sa volá toto pútnické miesto na obrázku? Neví sa. Dalej. Volá sa Skalka. Aha. Doplň ľudové príslovie. Kto lenivo žije? Stará mama ho zabije. Medzi vami dvomi sú isté paralely. Kto lenivo žije... Sám seba bije. Tak môžem to mať pri sebe už navždycky. Toto. Dobre, tak poďme. Stan Mikita získal v roku 1961 ako prvý Slovák Stanleyho pohár, ktorému športu sa venoval Stan Mikita. Však hokeju. No vidíš to, nezostane ti to. Wow. Posun Monike. A keď už sme pri tom Stanovi Mikitovi, v ktorom slovenskom meste by ste hľadali a našli zimný štadión Stana Mikitu? Nič? Neviem. A v Ružomberoku. Okay. Čo mi je môjho brata, sestry, syn? Ty vole. Môjho brata, sestry, syn. To, no, to... Takže keď môj brat má sestru a ja som tá sestra, no? Ne, či ty tak brata, je to môj syn, je to správna odpoveď. No tak dobre, no. Dobre, za mňa je to synovec, ale dobre. Môže to byť teda aj syn. Čo si rozbila hruška zelená v známej detskej riekanke? Kokos, ale výklad, ty vole, kolena. Koľko vežičiek má Bratislavský hrad?
4 až 6. To sú jaké otázky? Si... Som v tolerancii. Tolerancii, dobre. Aj som to nevedel, aj tú skúšku. Doplň názov slovensko-kanadského filmu z minulého roku a máme... Čo sme chceli. Presne tak. Kedy oslavuje meniny Jozef? Čože? Jozef, kedy má meniny? 19. marca. Ale vyjdeš ďalej. Wow. Ktorá štátna organizácia používa skratku NBU? Národný basketbalový... Ústav. Áno, drž to pekne. Bezpečnostný úrad je to. Ako sa volá dielo, v ktorom autor opisuje vlastný život? Autobiografia. Dobre, posúvaj. S ktorým slovenským mestom sa spája život spisovateľa Vincenta Šikulu? Ježiši Maria. Modra. To nebude Modra. Práve. Tome. Áno. Za ktorý NHL klub hrá hokej Tomáš Tatar? Nemôžem odpáliť tú bombu, lebo to máš blízko pri sebe, je hrozná veta. Vieš, čo ma úplne dráždí na tomto? Že on mi povedal predtým, dúfam, že to vybuchne tebe. Ale počas... Chlapci, vám by sa hodila nejaká párová terapia. Ale vieš, čo si mi nemohol dať otázku, ktorú Matúš, viem, napríklad, aký bude ďalší, ako sa bude volať ďalší album Ríša Alba. Poviem presne, chápa. No. Seno. Matúš, ale podľa ďalšieho priebehu, čo si čakal? Podľa tohto priebehu, čo tu je dnes, akože čo si čakal? Nič, to nahlás na Národný basketbalový ústav. To je geniálne. Národný basketbalový ústav. Národný basketbalový ústav bol výborný. Ja sa smejem, ale on povedal Národný basketbalový ústav a ja, dobre, môžeš. My som to bral, ako keby, jasné, Ríšo, dobre si odpovedal. No, pravda je taká, že Dano si pripíše ešte ďalších 10 bodov. No. Tak sa nám to nejak trošku rozbehlo tým smerom, že Adel má 18 bodov, Dano 34. Už po pripočítaní tých 10 bodov, ale dobre, ďalšie 4 sú v hre. Ideme na tú pesničku. 2 plus 2 body ponúkam a kapela hrá. Dobre, vieš. Zuzka Smatanová, nech sa deje, čo sa má. 4 body. Nech sa deje, čo sa má. Aj z toho málo, málo sa dá. Tak nech sa jablko v zemi rozkladá, nech sa deje, čo sa má. Nech sa robí, čo sa má. Dávaj si pozor, ty, kto na to máš. Tento ťa okradne je celkom blízko, nech sa deje, čo sa má. Hej, nech sa deje, čo sa má. Nech okna výkladu praskajú, tak nech sa blázni hackajú. Nech sa svet postaví na hlavu, na hlavu. Nech okna výkladu praskajú, nech sa blázni packajú. Nech sa svet postaví na hlavu, na hlavu. Ča, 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 ča. Na Vy ste sa tam snáď hore pohádali normálne počas tej pesničky. Nech sa blázni fackajú, ono má vyfacka. Nech sa blázni fackajú. Musím povedať, že my nestíhame ani začať hrať vlastne. Totálne sme z toho úžasnutí, že niektoré pesničky Adel proste zazne prvý tón. Ja to nechť, ja tomu nerozumiem. A počkaj, to som si povedala, nechám ich ešte chvíľku hrať. Áno, to som si, videl som, že už to máš pripravené. Nech sa to tak trošku, hej. Akože Hej, stará, dobrá forma. Ale ja počujem interpreta, ale názov, čo je nefér? No nie je to nefér bojovať voči tebe, alebo súťažiť s tebou, čo sa piesni týka. Je to týka. Zbytočné vlastne. To nemá žiadny zmysel toto. Čo ty toto? Trepeš, nevidíš to skore? Ale to sme nenazmierali na pesnička. Dali nám vyváženie, ale nie, pozor. Za toto utrpenie poďakuj Danovi, on si ťa vyžiadal cez vedenie televízie, aby ťa mohol mať v týme. Tam iba sa trnkne na tej strune a ona už hlási. Ako je to možné? Hlási. Pretože počúva. Ale však to je iba tn. Ale takto sa tvárim pri tom. Áno, takto, presne. Ako ukážeš ťa? No, tn.
A fakt, vidíš, no? Teraz som si až uvedomila. Vidíš to? No, ale čo tam na ten výraz, no. 4 body sú vaše. Bez debaty. A ideme ďalej. Na scénu totiž prichádza šľachtic pochybného pôvodu. Je to jeho veličenstvo, ale volá sa Puk. Ideme hrať slepú mapu. Ďakujem. Za normálnych okolností tu hádame rôzne obce, mesta. Minule sme mali dokonca aj národnú kultúrnu pamiatku. Áno, áno, áno. Tak, a teraz to bude obec. Budete musieť uhádnuť jej názov. A Danovi minule veľmi chýbala umelá inteligencia. Teraz to tam bude. Názov obce je skrytý v obrázkovom hlavolame a ponúkam za rozluštenie 3 body a za následné položenie ďalšie 3 body. Poďme na ten hlavolam. Dano? Odpovedaj. Makové... Makovce. Makov. Trdlo. Makové. Bože. Dobre, no, ale nemôžem ti to uznať, jasné, dobre? Jasné. Makové. Viem, makové popudlany. Nie, Makov je prechod hradu. Prečo je to? Dám. Kde je Makov? Poďte. Moni. Moni. Adel. Šup. Yes. Majo si spomenul, že oni ten Makov sa objavuje v rozhlasovom vysielaní. Ako hraničný priechod. Však áno. Inak my sme ho tu už mali, ten Makov. Je to trošku vyššie. Že to je nad Žilinou. Však on to dal do skalice, hej. Nie do skalice. Ty si to dal na kuty, ale fakt, no. No vyššie. To je také záhorie. Ja ti prepáč, nechcem frajerovať, ale viem, že to je. No dobre, daj tam nohu a počkáme. Ok, dobre. Daj tam nohu. Dobre, že to je dokonca štúdie. Že kde je Makov? No, inak mohlo by to tak aj byť celkom. Ukážte nám prosím, kde je Makov. A ešte ďalej. A ešte ďalej dokonca. Ešte ďalej. No ale to už je tak ako... Tak sorry. Vyhorlacké vrchy toto už je veľmi tak... To je taký vyhorlac, áno, áno, áno. Nevadí, no pokaž to je... Ešte, to je pohľad. Zas je to v poriadku, no tak však. Nevadí, je to v poriadku, teraz budete mať väčšiu šancu trafiť, pretože budeme hádzať... To, že sa mi to nedali, ináč to je teda, no... Ale tlačil si. Myslím sa, že boli Makovce, vieš? Že to boli Makovce. A ja som si to myslela inak, že Makovce. No, škoda. Ale ideme hádať rieku tentokrát. Takže môžete položiť puk kdekoľvek v toku tej rieky. Pripravili sme šiši písmenka a bude to podľa mňa veľmi jednoduché, lebo tak akože viete, v tej rieke zas koľko tých písmen asi môže byť. Ježiš, Mária. Poďme, šiši písmenka za jeden bod. Bach. Dobre, Majko. Ideš Majko, položiť Bach? Nie. Prečo ja? Keď to dáš nižšie, to istejšie. Nižšie. Čo? On, že keď to dáš nižšie, to istejšie. Že keď dáš nižšie, to dáš istejšie. Ja neviem, ja som si myslel... Skôr... Toto... Ja nižšie, no. Mohla som to dať nižšie, áno. No. Už čo leží, no, nebeží. Už to nelíznie? Ja ti zás ukázala som zle. Nie, teraz dobre. Ja som rozumela, že vyššie, ale... Nižšie, ja to ježiš, pri nových zámkoch to je to skoro dole, vieš? A teraz je to ale strašne vysoko, no, teraz keď to takto vidí. Keď sa na to takto pozrieš, tak vyzerá, že je to veľmi vysoko. Ale do prčíc. Pozor, ale ono to ide takto zase. No veď, ale či až takto ide. Dobre to bude asi. Lízneš to. Tak nám to ukážte. Tak ide? No ide, váh ide vlastne, však okolo teba to ide, nie? Však okolo mňa to ide. Ježiš, ja som ale teraz sa na seba hrala. Počkaj, ja som si to nedala zle, len hovorí, že istejšie to dať dole, lebo tamto... Vyskúšajme to, no schválne. Ukážte nám váh, teda prosím. No prčí. Hovorím, že... Tak ani nie, no tak... Ale nedala si to až tak zle zase na druhú stranu. Nie. Akože na moje pomery, ako ja hovorím, ja som spokojná. Pekne si nadbieha, nie? Tak dobre, no. Ja som spokojná. Ale ináč, to je dôležité inak. Úprimne si povedzme, že tá rieka fakt, že úplne nelogicky. Debilne. Hej. No.
Z hora na dole. No, čo to je? No nejde z hora, ona ide tak, že najprv ide hore, potom, že toto je to na onu. Toto je práve, že také rozhodnutie v jednom momente. To rozmyslela, no. No. Pravda je teda ale taká, že bodový stav vyzerá nasledovne. 23 Adel, 34 Dano. No, a veď mohlo by to byť o 4 viac na vašej strane, keď teda budete zrovna rovnako úspešne ako v tom predchádzajúcom hádaní. Poďme radšej rovno na tú pesničku. 2 plus 2 body ponúkam za názov skladby a meno interpreta. Ja, Dano, poď. No, tak toto je Peter Naď konečne. Toto je Peter Naď, áno. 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 A skladba sa volá... Marco z Malého mesta? Nie. Presne, ano, tak je? Sa volá, áno. Dobrý. Pre. Marcel z Malého mesta je tu, veľké mesto otvor náruč. Marcel z Malého mesta je tu, odišiel od sladkých záruk. V kufríku si nesiem celý svoj domov, smiať sa mu však nesmiem. Veď vnútri má poskladané čisté krídla, ešte trocha blúdi, má však oči, čo vidia. Marcel, Marcel, Bláďa, drží sa na nohách. Marcel, Marcel, Bláďa, drží sa na nohách. Aspoň vidíš, že čo sa ti podarilo dosiahnuť. Že ja keď vidím napísané, alebo niekde počujem, že Peter Naď, ja už si nespomínam na Petra Naď, ale na teba. To ti ďakujem veľmi pekne. No. Takú asociáciu mám s tebou spomínať. Tak keď som videl, že ideme hádať Petra Naď, tak hneď, že toto keď Dano neuhádne. No, budeme mať traumu do konca hry. Ale to je ináč sranda, lebo ja k tomu nemám až také, že ne, to sa tak vzniklo nejako to tu. To tak nejak ale... vzniklo v tejto no, hre. No, to je zaujímavé ináč. Že ale ty si ho hádal stále. Áno. Tak, áno. Bol to jediný slovenský spevák, ktorého poznáš. Hej. Ja neviem, to musel nejakým spôsobom ako do mňa preniknúť bez toho, aby som ja o tom vedel. Zaujímavé. No? Ale teraz máš, dámy a páni, za Petra Naďa má Danov tým 4 body. No. Čo vo výsledku znamená 23-38, to je bodový stav, s ktorým môžeme ísť do finále. Správne. Toto si ideálne môžem dovoliť iba ja v tejto hre. Nula je pre mňa úplne tak akurát. Vy potrebujete trošku viacej, v prípade, že sa dostanete ku kolesu. Máme pripravené tri finálové úlohy, tak toto u nás funguje. Všetky otázky smerujú k nejakému číselnému výsledku. Ten tým, ktorý má viac bodov, v tomto prípade ste to vy, aj keď nie oveľa, bude typovať ako prvý, druhý sa potom vyjadruje k tomu typu, či viac alebo menej. Poďme rovno na prvú otázku. Keď sa venujeme ženám dnes, tak sa vás opýtam, mám tu takú otázku, okolo ktorej vlastne ani netreba zbytečne veľmi chodiť. Je to veľmi jednoduché. Koľko poslankyň máme v súčasnosti v slovenskom parlamente? Je, to niekde bolo dokonca. Počkaj, toto si, no. Koľko je tam dám? Ale teraz vlastne sa to... Teraz. Sa no to áno, nejak... má polovicu. Tomto... Teraz má polovicu. Teraz aj s touto novou, už v tejto novej vláde? Hej, máš tak pocit? Mm-hmm. Olano, tak tam je Remišová, neviem čo. Neviem, to budem podľa mňa nejakých... PSK má polovicu svojich poslancov. Máme asi. Máte? Áno. Dobre, tak počúvam. No, hovoríme toľko? Či menej? Dobre, ja si myslím, 43. Že... 43. Viac alebo menej? Podľa mňa menej. Menej. Tuto národ si žiada menej žien v parlamente. Naozaj? Taká je vaša vôľa?
Nie, ale, ale ja si tak pamätám ešte ten predchádzajúci, skôr trošku viac, a teraz som sa tak úplne... Ešte a tam ich bolo koľko? Joj, to by som... To je nespočetné. To vidlami by si to mal. Martin, hoci zdržuješ mi to otázka. Prepáč, no. Som mal pocit, že teraz sa tak nejak fixovala na ten údaj. Nie, nie, ale myslím si, že možno, že trošku menej. A teda sme sa tak tu tak zhodli. Je to menej. Je iba 34. No, dobre. 35 som hovoril. Dámam sa do toho až tak veľmi asi nechce. Ako? Asi sa dámam do toho až tak veľmi určite nechce. Určite to bude teda tento dôvod. Hej. Nie, tak je to huncucká tá politika, no. Taká huncucká vec, takže ja to chápem, že... Tak točíte kolieskom. Bolo by viac ako 35. I mám ísť ja, alebo chcete si z niekto zatočiť kolieskom? Majko vedel, kde je Mako, mal by to Majko robiť, podľa mňa. Môžem ja? Ja som chcela byť zatočiť. Jasné, no poď. A do tejto strany? Áno. Samozrejme, že môžeš... A... Mám tak sa do toho zapreť? Koľko vládzeš, toľko môžeš. Áno. Dobre. Super. No, pozor! Výborné, výborné. Čo k tomu mám dodať? Je vás síce menej, ale viete ako na to. Môžeš pokojne... A že vraj sme tupelá. Keď sme pri tej vláde, no tak takto sa to robí do no, psej matere. Môžeš to môžeš povedať? Môžeš pokojne. Chlapci, vôbec tam nevadíte v tom týme. Nie. Ale ešte nám vôbec nevadiť. To je perfektné. Akúkoľvek galibu by ste doteraz narobili, pozrite sa, Monika to zachránila. No teda. Nádherne, sa nám to zvrtlo. Dano 38... Adel, 73! Aj keď aj oni ešte môžu zatočiť. Nezabudujeme ale, že aj v tomto týme máme dámu. A mohla by sa dostať ku kolesu. No. Mohla. Mohla, úplne pokojne. Stačí, keď prejde cez druhú otázku. A tá druhá otázka je v podstate jednoduchá. My sme sa opäť pýtali našich hostí, ktorí sú tu, teda vašich fanúšikov, čo tu sedia. A pýtali sme sa ich jednu vec. Máš brata? Máš sestru? Takto si sa ich to pýtal, hej. Týmto tónom, hej. Tak, ja som sa dolu na vrátnici som hovoril. Ukáž mi fotku. Ideš, kam idete? Namilujem Slovensko. Máš brata. Máš sestru. A som si zapisoval. Áno, áno. No, no pretože... koľko má rokov? Teraz povedz miery. Kde býva? Volá sa Silvia. Ukáž fotku. A keď má syna, je to tvoj čo? Pátrali sme v skutočnosti iba po tých, ktorí nemajú súrodenca. Aha. Čiže koľko je tu jedináčikov? Jedináčikov. Koľko tu máme jedináčikov? Počkaj, ale koľko ľudí je tu? Tak budeme to číslo hádať. Koľko je tu ľudí? Akože percentuálne. Percentuálne to nehľadáme počet. Dobre, potrebujeme vedieť percento, hej? Koľko percent z našich divákov sú jedináčikov? To sa nedá nejako, no, to si môžeme úplne takže typnúť. Ale, si, ale povedzme, že väčšina ľudí má asi nejakého súrodenca. Toto vy máte asi súrodenca nejaký, hej? Tak čo dáme? Že to je jedna štvrtina, keby. A jen tak, keď si zoberieme Maja. Počkaj, keď ju Maja má. Máme tu taký konsenzus. No povedzte. O ktorom ja neviem, čo si mám myslieť, ale tuto kolegovia sa zhodli, s týmito sa radiť nemôžeme, tak sme si povedali 10%. 10, dobre. Viac alebo menej? Dobrá, dobrý tip si myslíme, uh-huh. Ale tak myslíme si, že možno asi trošku viac, ne? Povedzme. Ale trošičku viac. Trošičku viac hovoríme, no. Viac, že je keď to jedináčikov. Keď sme my boli malé deti, tak jedináčikov bolo veľmi málo, a, nie? Veľmi málo? To neviem. Nie? Mm-hmm. Nie, ja som dajme menej, dajme menej. Už teraz nie. Už je neskoro. Stále to môžeme zmeniť. Už teraz dali už viac. Dobre. Tak dostajme ďalšiu 50 snovú nádielku, no. Nie je to tak celkom. Je tu šanca, aby sa dáma dostala ku kolesu, lebo je to 17,14%. Dobre rátali potom. Takže idem na to, hej? Ideš no, Martuška na to? Ak ide, ti to všetci odobria, tak ideš ale, na to. Ale musíš, tak no, tak oh, skús. Koleso šťastia. Čekajte, ja sa musím rozcvičiť. Roz
živý jedináčik. No. Nevadí, ešte máme šancu. Nevadí. Ne! To bolo čestné, iba o dva... Počkaj. Takto sa to robí do psej matere. V princípe je to veľmi podobný výkon, len tam chýba tá desiatka. Ale tá nula skôr. To nevyrovná. No, to je celé. Keby sme spojili naše spoločné úsilie, ja som mal nulu, ty peťku, a sme tam. No vidíš. Ale bolo to čestné, iba o dva, iba... Hej, hej, totálne. Hej, veľmi tesne, no. No nič, no, nevadí. Znamená, ale... 43 je vašich, 73 vašich. Tvojich. A na koleso v tejto chvíli prichádza stovka a smrtka. Lebo stovka, tak by vám 50-ka bola málo, ešte aj stovku si môžete vytočiť. Tak, tak. Dobre. Oh. No a vy ste zvyknutí na to, že s treťou finálovou úlohou k nám prichádza nejaký hosť. Bude to hosť, ktorý sa venuje dámam, ktoré či už boli, alebo možno aj aktuálne sú na materskej či rodičovskej dovolenke a plánujú sa vrátiť do zamestnania. Všetko vám vysvetlíme. Prichádza Tereza Mihaliková. Tereska, dobrý večer. Vítajte. Áno, dobrý večer. Vy máte občianske združenie, ktoré ste si založili. Ono sa volá, že pracujúce mami. To už niečo aj naznačuje. Áno. A vzniklo na základe, predpokladám, nejakej osobnej skúsenosti? A vzniklo to na základe aj mojej skúsenosti, aj skúsenosti kolegyne. Ja som bola na 6-ročnej materskej dovolenke. Mm-hmm. Je to celkom dlhý čas. Čo hovorí, že reťazová materská. A čas toho sme žili v zahraničí. A keď som sa vrátila, som mala takú predstavu, že to bude jednoduché, nájdem si nejakú flexibilnú prácu. A potom som zistila, že tie flexibilné úväzky nie sú až také bežné u nás. Mm-hmm. A ten návrat bol pre mňa taký náročný, lebo som si uvedomila, že vlastne zvládiť ten rodinný a pracovný život vôbec nie je jednoduché. Mala som pocit, že všetci naokolo to dávajú, všetky ženy usmiate, iba ja to nedávam. A potom som pochopila, že vlastne nie som jediná. A to bolo taký motivátor, aby som sa tomu začala viacej venovať. Čo z toho, čo funguje zahraničie, vieme priniesť aj ku nám. Ono je to také komplikované možno z dvoch rovín. Z jednej roviny je pre tú mamičku, že po tých troch či alebo šiestich rokoch asi to nie je také jednoduché vrátiť sa do toho zamestnania. A asi aj pre toho zamestnávateľa, ktorý teda príde od toho svojho zamestnanca na nejaký čas, aby to miesto neobsadil alebo čo. Takže s kým a ako vy pracujete? No my pracujeme s obidvoma skupinami, aj s mamami, aj s firmami, aby sa niekde stretli, lebo niekedy si ne až tak rozumejú. A vlastne mami vzdelávame, aby boli pripravenejšie na návrat do práce, aby vedeli možno aj tak sebavedomejšie odkomunikovať svoju pridanú hodnotu, čo tá vedia. Tá možno klesá tá sebaistota aj áno, do istej áno, inak toto je zaujímavé, že to sa deje, aj to je úplne jedno, že či je žena manažérka predtým, alebo na nejakej nižšej pozícii, to sebavedomie klesá. Takže pracujeme s mamami, vzdelávame ich a potom aj s firmami, aby vedeli lepšie pracovať s mamami a celkovo možno aj s rodičmi, aby vedeli vytvárať také flexibilné podmienky, aby tam chceli zostať, aby tam chceli pracovať tí zamestnanci. A s tými dámami robíte aj nejaké kurzy alebo im niečo ich učíte nejaké, okrem toho získavania sebavedomia? My sme začali takými jednorazovými webinármi a bolo to veľký záujem, tak potom sme to dali do takého uceleného formátu. Online kurz, ktorý trvá už 15, ktorý je v dĺžke 15 týždňov, robíme ho spolu s koučkou Federikou Plesník. A vlastne je to pre všetky ženy, ktoré sa chcú pracovne nájsť, chcú nejako zistiť, že čo by mohli robiť, aké sú talenty, aby teda získali potom aj nejaké praktické info, že ako na to, aké ďalšie kroky majú robiť. A ešte jedna vec ma zaujíma, že akým spôsobom vy môžete ako na toho zamestnávateľa vplývať, aby teda siahol potom bývalom zamestnancovi, tá motivácia je aká? Ušetrí? Alebo... No, tak nás firmy kontaktujú, keď si uvedomia, že v nejakom bode sa nie všetky ženy vrátia naspäť. A pre nich to stoja peniaze, musia zaučať nového človeka. Musia zaškoliť nového človeka. A teda chceli by, aby sa vrátili naspäť. Takže vtedy nás kontaktujú a my s nimi preberáme, že aj, alebo pomáhame im zistiť, že čo môžu robiť preto, aby sa tie ženy vracali. No, a čo si myslíte, koľko percent tých žien sa vlastne vracia na to svoje pôvodné zamestnanie, alebo k tomu pôvodnému zamestnávateľovi? To už je teda tretia finálová otázka. Koľko percent žien sa po materskej dovolenke vráti k svojmu pôvodnému zamestnávateľovi? Chceme to v percentách. No. Fú. Je to na vás, vaša minúta.
To aj my, keď sme mali babi u nás vo firme, tak sme si sa snažili držať, vieš, a keď sa vrátili pánom, tak... Hej, ale akože podľa mňa tento náš kreatívny je úplne iný ako ten, ako ten bežný. Ja neviem, ja fakt neviem. No, vidím, že ste v tom úplne stratení. Nad polovicu? Máme 50%, nech si tam sa s tým vysporiadajú. No keď máme 50%, tak aj pre nich je 55% je to 3, 2, 1. A vaša odpoveď znie? 48%, áno. Matky sa ozvali. Viac alebo menej? Menej musí byť. My sme sa tu bavili o takých, že percentách, že 20, hej? Čiže asi si myslíme všetci, že menej. No. Že menej? Že to, no. Prezradíte to, Tereska, alebo to prezradím ja? No, nechám to na vás. Dobre, teda. No, vy ste iba prelieli... Chcem... Daj si pozor, čo povieš. Dobre, lebo... Som vo chceli si dať 50%, a to by sa mi páčilo, keby ste museli tipovať potom, že či viac alebo menej, aj keď by ste dali teda menej. Ono je to presne, že 51%. Čo? No a dal... Veľmi jemnúčko nad polovicu. Dobre. Vy ako herci a umelci asi úplne nereprezentujete tú klasickú vzorku zamestnaných žien a tak, ktoré sa vrátia do toho svojho zamestnania, takže preto je to pre vás možno, že vysoké percento, ale v skutočnosti to až tak vysoké percento nie je, nie? No, nie Mohlo je. Mohlo by to byť aj viac. Tak keď si predstavíme, že vlastne 100% ja ako zamestnávateľ zaučím všetky a potom sa mi polovica nevráti. Tak je to dosť veľké percento. Tak vám budeme držať palce, nech sa vám darí presviečať zamestnávateľov a aj tie mamičky. Ďakujem pekne, Tereske, za návštevu tu u nás. Všetko dobré. Ďakujem pekne. No, dobre teda. Je to mimo nás. Je to teraz už naozaj mimo vás. Otázka, čo môžeme pre vás ešte urobiť? Smrtku si tam. No tak nech sa páči. Ja ju tu vidím. Smrtku jedine. Monika! 50-ku vytočí každý, hej? Ale pozri na ňu. Chce sa ísť ešte raz? Alebo chcete, chalani, chcete ísť? Ja nie. Akože, myslím si, že zatiaľ sme veľa vyhrali, tak by som sa toho mal chopiť ja. No! Presne. No! Počkaj, že či si Matúš normálne, že vyslúži legendárnu povesť v tejto hre? Stav sa, že to bude toto. No tak poď. Počkaj, ešte musí niečo Richard povedať predtým. Áno, rýchlo. Nedržím ti palce. Ďakujem, Ríško. A ideš. V mene Richardovej kapely a nadchádzajúceho albumu Vtáky. Verím, že všetkých 10 kopií sa predá. Poďme do toho. Nebude. Pekne. Keby nebyť 50-ky, tak to vyhrám. No. Co pozriete do Adelkinho týmu, tu už sa oslavuje víťazstvo, ale v podstate celkom logicky a oprávnene, lebo pripočítame tých 11 bodov a dnes to teraz znamená Dano 43, Adel 84. Sa nám bola otočila trošičku. Sledujte nás aj na budúce, aby ste sa dozvedeli, kto vyhrá na budúce. Pekný večer ešte, ja som rád, že ste s nami boli. Funky nalada. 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 Funky nalada.